skoro 90 rokov medzi zožltnutými stránkami. Oh, joj. Sprava zľava pridúšajú matučné zväzky. Prednedávnom sa zrodil tento rok. A v tej čudesnej chvíľke výbuchov šumivého vína prezradili mi, že génius človeka zmocnil sa už tajomstva atómu. V rýchlosti prekročil už hranicu zvuku. Ba produkt jeho rúk dotkol sa aj v rázčitej tvári striebristej luny. Viem. Viem, mladý priateľ, že často listuješ v histórii, aby si lepšie pochopil prítomnosť. Prevraciaš stránky dejepisu, fyziky či románu a vidíš, ako nesmierne rýchlo napreduje človek. Ja, už je to dávno, čo ma stvorilo perospisovateľa. Bolo to na úsvite nových dní, ale v spoločnosti, ktorá bude dnes pre teba, no, pri najmenšom, groteskná. Určili mi život plný dobrodružstva. Vráť sa teraz so mnou do minulého storočia a prežívajú 80 dní napínavej cesty okolo Zemegule. Cítim, že sa usmievaš. No pravda, že za 80 dní okolo sveta. Ty by si dnes z TU-104 obletel našu planétu za 40 hodín. Ale nezažil by si to, čo som zažil ja s mojím pánom, gentlemanom automatom, presnejším ako tvoje hodinky, Filesom Fogom a jeho obmedzeným tieňom, detektívom Fixom. Ale začnem všetko pekne po poriadku. Voľno. Dobrý deň. Dobrý deň. Som, prosím, nový sluha. Ste Francúz a voláte sa John? Jean. Ak by sa vám páčilo, Jean Passepartout. Passepartout? Passepartout sa mi pozdáva. Poznáte moje podmienky? Áno, pane. Dobre. Koľko máte hodín? 11:22. Meškajú vám. Prosím o prepáčenie, ale to nie je možné. Meškajú vám o 4 minúty. Ale na tom nezáleží. Stačí, že viete o koľko. Teda, od dneška, od stredy dňa 2. októbra 1872, od 11:26, vstupujete do mojich služieb. Môžete odísť do svojej izby. Na moju dušu, v živote som už videl živšie figurky. Ale ľúbi sa mi. Skutočný automat. Ani ma nemrzí, že budem slúžiť automatu. Tak čo, Ralf, ako je to s tou krádežou? Dúfam, že banka dostane nazad svoje peniaze. Tiež dúfam. Zlodeja určite chytíme. Polícia rozoslala správu do celej Európy, Ameriky a väčších prístavov. Pánovi sa bude veľmi ťažko utekať. No, zatiaľ sú všetky výhody na strane zlodeja. Ale chodte. Veď nie je tu je zem, do ktorej by mohol utiecť. Á, Baveru existuje. A kam chcete, aby utiekol? To neviem, ale Zemeguľa je dosť veľká.
kedysi bývala. Ako to kedysi? Čo sa zem azda zmenšila? Súhlasím s názorom pána Foga. Zem sa skutočne zmenšila, pretože môžeme cestovať už 10 razy rýchlejšie ako pred 100 rokmi. A to je to, čo uľahčí pátranie. Ale čo tiež umožní rýchlejší útek zlodejov. Priznávam, pán Ralf, že vaše tvrdenie o zmenšení zeme je veľmi vtipné. Veď ju možno obísť už za 3 mesiace. Za 80 dní. 80. A nerátate s nepohodou, nepriaznivým vetrom, stroskotaním a podobne? S tým sa ráta. A čo keď indiáni vytrhajú koľajnice, zastavia vlak a oskalpujú cestujúcich? S tým všetkým sa ráta. Teoreticky máte pravdu, pán Fog, ale prakticky... Prakticky tiež, pán Stuart. To by som rád videl. Záleží to len na vás. Poďme spolu. Bože chráň, ale stavil by som sa o 4000 libier, že cesta za takýchto okolností je nemožná. Naopak, je možná. Tak ju podniknite. Platí. Urobím to. Kedy? I hneď. Ale vás upozorňujem ešte raz, že prehráte. Pán Fog, staviam 4000 libier šterlingov. Ale drahý Stuart, ukľudnite sa, to predsa nemôžete brať vážne. Mám u bratov Beringových deponované 20 000 libier šterlingov a veľmi rád ich riskujem. 20 000 libier? 20 000, ktoré môžete stratiť jediným nečakaným meškaním? Nejestvuje nič nečakaného. Ale pán Fog, lehota 80 dní je rátaná ako časové minimum. Dobre využité minimum postačí. Príjmame. Príjmame. 8.45. Páni, dnes je 2. októbra, to znamená, že sa musím vrátiť do Londýna sem, do salónu reformného klubu v sobotu 21. decembra o 8:45. Prosím, tu je šek na 20 000 libier šterlingov. Páni, platí. Platí. A dovidenia. Dovidenia za 80 dní. Dovidenia. Passepartout? Passepartout? Volám vás už 2. raz. Prepáčte, ale nie je predsa polnoc, kedy sa zvyčajne ráčite vracať. Viem, a preto vám nič nevytýkam. O 10 minút cestujeme do Calais. Pán odchádza? Podnikneme cestu okolo sveta. Cestu okolo sveta? Za 80 dní nesmieme teda strácať čas. Ale čo batožina? Nijaká batožina, len cestovný vlak, 2 košele a 3 spodky, rovnako pre vás. Ostatné kúpime cestou. Choďte. Nič ste nezabudli, žal? Nič? Nie. Dobre, tu máte vak. Dobre ho opatrujte, je v ňom 40 000 libier. Fíj. Policajnému riaditeľovi Scotland Yard. Stopujem zlodeja z banky Filesa Foga.
Podošlite zatýkač do Bombeji. Detektív Fix. Pán konzul, vy ste teda presvedčení, že parník Mongolia nemôže mať meškanie? Vláda vypísala 20 libier prémie za každých 24 hodín náskoku. Aha. A kapitán Mongolie ich dosiaľ ešte vždy získal. Ale na skutku neviem, ako chcete poznať svojho muža. Pán konzul, takýchto mužov skôr vycítime. Človek musí mať cit. Cit. A tento cit je zvláštny zmysel, ktorému konkuruje zrak, sluch a čuch. Ajaj, vo svojom živote som zaistil už veľa takýchto pánov. Bude to ťažké. Veď viete, že podľa popisu podobá sa ten zlodej počestnému mužovi. Pán konzul, veľký zlodej vždy pôsobia dojmom počestných ľudí. A práve to je nebezpečné. Len aby bol na palube. A už vystupujú. Prosím vás. Prosím vás, kde je tu kancelária anglického konzula? A čo by ste potrebovali? Anglické vízum. Aha. Je to váš pás? Nie. Mojho pána. Áno. A váš pán? Zostal na palube. Je však nutné, aby sa osobne dostavil do konzulárnej kancelárie. Musia zistiť jeho totožnosť. Naozaj? Bezpodmienečne. A kde je tá kancelária? Tam, prosím, na rohu námestia. Ano? Ale nemusíte sa tak náhliť. Nie je ešte ani poludnie. Poludnie? Nie iba 9 hodín. Potom vám ale meškajú hodiny. Moje hodinky? Ha! Prosím vás. Nechali ste si na nich londýnsky čas, ktorý sa omeškáva o 2 hodiny za Suezským. Musíte si ich nariadiť podľa poludnia každého nového kraja. Čože? Opravovať moje hodinky? Nikdy. Potom vám ale nebudú súhlasiť so slnkom. Tým horšie pre slnko. A prečo ste opustili Londýn tak náhle? Neviem. Minulú stredu vrátil sa pán Fogg proti všetkým pravidlám z klubu už o 8. A o 30 minút sme mu sedeli vo vlaku. A kam vlastne cestuje váš pán? Stále vpred. Vpred? Vpred. Stále vpred. Robí cestu okolo sveta. Aha. Cestu okolo sveta? Ano. Za 80 dní. Je to vraj stávka, ale medzi nami. Ja tomu neverím. Neverím. V tom je naisto niečo iného. Je to ale originál, ten váš pán. No. Moja reč. Je bohatý? To je otázka, prosím vás. Vezieme so sebou kopu peňazí v samúčičkých nových bankovkách. Ale? Nijako ich nešetrí. Predstavte si, sľúbil strojmajstrovi kráľovskú odmenu, ak príde do Bombay s veľkým náskokom. A dlho poznáte svojho pána? No kdeže. Nastúpil som do jeho služieb práve v deň odchodu z Londýna. Aj, milí priateľu, veľmi som pustil jazyk na prechádzku. Nevedomky utvrdil som detektíva Fixa v jeho predstavách. Ale čo sa dalo robiť? Spisovateľ ma už takého stvoril. No, preplávali sme Suezom a dostali sme sa do tajúplnej Indie. A tu začínajú naše skutočné dobrodružstvá s brigádnym generálom Cromartym a mladou Indkou Audou.
pred niekoľkými rokmi, boli by ste tu, pán Fok, narazili na ťažkosti, ktoré by vážne ohrozili váš plán. Prečo myslíte, Sir Francis? Pretože železnica končila pod úpetím hôr a cestujúci museli prejsť zbytok cesty do Kandalach na poníkoch. Takéto omeškanie by vôbec nezasiahlo do môjho programu. I s takouto možnosťou som rátal. Nezabúdajte, že nie ste mimo nebezpečenstva. Veď váš sluha, i keď z nevedomosti, ale predsa vstúpil do pagody na Mailbar Hillu v topánkach. A kňazi ho chytili. Ušiel im, hodzaj bez topánok. Ušiel, ale anglická vláda je veľmi prísna a neochvejne trvá na úcte k náboženským zvykom domorodcov. A keby ho boli zaistili? Bol by si odpíkal trest a vrátil sa sám do Európy. Môj plán by sa nebol narušil. Radšie vystúpiť. Čo sa robí? Pane, máme po železnici. Čo to má znamenať? Prať už nevedie ďalej. Haló, pán sprievodca, kde sme? V osade Kolby. Budeme tu stáť? Tak to vyzerá. Trať ešte nie je dostavaná. Čože nie je dostavaná? Treba dokončiť ešte 90 kilometrov. Veď noviny ohlásili dobudovanie trate. Nemôžeme za to, pán generál. Ale noviny sa mýlili. Sir Francis, pôjdeme sa pozrieť po nejakom dopravnom prostriedku. Vidíte, pán Fok, tu máte zdržanie, s ktorým ste nepočítali. Nie, Sir Francis. Predvídal som ho. Akože? Vedeli ste azda, že táto trať... To nie, ale vedel som, že sa mi skôr či neskôr prihodí nejaká nepríjemnosť. Nič nie je stratené, zatiaľ mám 2 dni náskoku, ktoré môžem obetovať. Teraz ste ale definitívne prehrali. Nenašli sme v tejto dedinke nejaký dopravný prostriedok. Pôjdem pešo. Pane, myslím, že som objavil celkom dobrý dopravný prostriedok. Aký? Slona. Slon, ktorý patrí jednému Indovi tu v susedstve. Iba pár krokov odtiaľto. Ideme sa naň pozrieť. Prenajmete nám svojho slona? Nemôžem. K júniu som začal cvičiť. To ma nezaujíma. Prenajmete? Zaplatím vám 10 libier na hodinu. No, to je premrštená suma. Nie. 20 libier na hodinu. 40 libier. Porazí ma toľké peniaze. Veď do Allahabadu bude najmenej 15 hodín cesty. Tak vášho slona kúpim. Ponúkam vám 1200 libier. To je rozhadzovanie peňazí. Nie, nie. Stavil som sa o 20 000 libier. Do Allahabadu sa musíme dostať. Nie, nemôžem. No. 1500 libier. Určite ma porazí. Tak 2000 libier. Dobre. Predám ho, ale prosím platiť v hotovosti. Jean? Prosím. Podajte mi cestovný vak. Prosím. Tu sú peniaze. Ďakujem. Ale potrebovali by sme ešte vodiča k tomu slonovi. Ja tu slúžim, ale keby ma pustil... Môžeš ísť, Pars. Páni ti iste dobre zaplatia. Ďakujem. Pripravím vám sedadla. O chvíľu môžeme vyraziť. Výborne, Pars. To je slovo. Teda vysolili ste za slona poriadne peniaze. Ale slon je to ozaj výborný. Ani zo železa. Neoceniteľný. Ideme už deň a noc a... Ale čo je to? Ako prudko sme zastavili. Čo je, Pars? Počujete? Sprievod Brahmanu. A mieria priamo k nám. Musíme sa skryť. A čím skôr, tým lepšie.
Tu sme v bezpečí. Ale nezliezajte zo slona. V prípade nebezpečenstva im môžeme rýchlo uísť. Bohyňa Káli. Bohyňa smrti. Strašná socha. Ticho. Vidíte pohrebný sprievod? Iste zomrel nejaký Radža. No, nevravím. Vedú Suty. Pravda, Pars? Áno, je to Suty. Čo znamená Suty? Vidíte to dievča, čo vlečú? Ledva chudiatko stojí na nohách. Suty je ľudská obeť. To dievča bude na úsvite zaživa upálené spolu s mŕtvalou Radžou. Och, ty lotrý. Pozrite, na nosidlách nesú Radžovú mŕtvu. Ale ako je možné, že v Indii ešte existujú takéto zaostalé barbarské náboženské zvyky? Civilizácia postupuje v tejto zemi dosť pomaly. Pars, čo ty na to? Ja to neschvaľujem. Nešťastnica. Zaživa upálená. Veru upálená. A keby sa bránila, aj tak ju čaká strašná smrť. Ostrihali by jej vlasy a vyhnali by ju, aby žila ako nečistý tvor a zahynula v mukách ako prašený pes. A čo, keby sme sa pokúsili o jej záchranu? Pozrime, že tak predsa máte aj srdce. Niekedy, keď mi zostáva času. Na ceste som doteraz získal 2 dni, som ochotný ich obetovať. Ale viete, že riskujete nielen život? V zajatí by vás čakali najhroznejšie muky. Pars, pomôžete nám? Oh, veľmi rád. Tak je rozhodnuté. Zachránime ju. Ako? To ešte neviem. Zrejme smerujú do pagody v Piladži. Je to kúsok odtiaľto. Tak počkáme, kým sa zotmie a potom za nimi. Stratili sme deň a noc a pre nič za nič. Strážili ju ako oko v hlave. Čo sa dá robiť? Pomaly začne svitať a všetky naše nádeje na záchranu sa rozplynú. Čo nevidieť, ji položia na hranicu. Ale pán Jean sa nám stratil. Jean? A kedy? Ani som si nevšimol. Ani ja neviem. Pred takou hodinkou bol ešte s nami, tu v krovi. Oboch položili na hranicu z dreva. Zapaľujú. Všetko je stratené. Všetci padajú na zem. Čo sa to deje? Pozrite. Pozrite, Moulin Jean, smelý syn ľudu, skočil na hranicu dvíhať dievča a mizne v oblakoch dymu. Domorodci a ich kňazi si určite myslia, že zastal zázrak a mŕtvy Radža zrazu ožil. A čím dlhšie si to budú myslieť, tým lepšie pre nás. Získame náskok pred prenasledovateľmi, keď konečne prídu na fígen. Len keby tu čím skôr bol pán Jean so zachránenou. Popoženiem slona a môžu nás tí chytať. Utekajme, utekajme. Vyložím dievku na slona. Žije? Žije? Žije. Všetci na slona. Pars, pripravený? Áno. Kuni. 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 Ďakujem, Jean. Rado sa stalo. Pars. Prosím. Sme vám veľmi zaviazaní. Nie. Veď ja som dokopy nič neurobil. To Jean. Bez vás by záchrana dievčiny nebola možná. Keď dorazíme do Allahabadu, zaplatím vám nielen za vedenie slona, ale zároveň vám ho i darujem. Pán sudca, som anglický občan a mám právo... Spýtoval sa vás niekto na to? Nikto. Dobre. Uveďte žalobcu. Tak to je ono. Lotri, ktorí chceli upáliť dievku. No, už sme tam. Prečítajte obžalobu. Jean Passepartout dňa 22. októbra tohto roku hrubo zneúctil
posvetné miesta brahmanského náboženstva. Počuli ste? Áno, priznávam to. Ach, tak vy sa teda priznávate? Priznávam a očakávam, že títo praja kňazi sa tiež priznajú k tomu, ako chceli pred pagodou v Pilaji spáliť svoju obeť. Akú obeť? A upáliť? Uprostred Bombej? Bombej? Pravdaže, nejde predsa o žiadnu pagodu v Pilaji, ale o pagodu na Malabar Hill. A ako dôkaz predkladám topánky obžalovaného. Moje topánky. K činu sa teda priznávate? Áno. Dobre. Ako je vám známe, anglické zákony chránia všetky náboženstva indického ľudu veľmi prísne. A preto odsudzujem vášho sluhu Passepartouta na 15 dní väzenia a pokutu 300 libier. 300 libier? Ticho. A pretože nie je nezvratne dokázané, že medzi sluhom a pánom nebolo dorozumenie a pán v každom prípade zodpovedá za sluhu, odsudzujem menovaného Filesa Foga na 8-denné väzenie a pokutu 50 libier. Vykonávateľ, uveďte ďalší prípad. Ponúkam kauciu. Kauciu? Toľké peniaze? A to všetko pre mňa? Pre moju zvedavosť? To je vaše právo. Vzhľadom na to, že Files Fogg a jeho sluha sú cudzinci, určujem kauciu 1000 libier za každého z nich. Zaplatím. Kaucia vám bude vrátená, až nastúpite do väzenia. Zatiaľ ste voľní. Poďte. Ale nech mi vrátia topánky. Ale prišli draho. 1000 libier každá topánka. A aj tak sú mi malé. Potvory cestujú. Obetovali na to 2000. Ten chlap je štedrý ako pravý zlodej. Čo je len s tým zatykačom z Londýna? Musím ich zadržať za každú cenu. Sluha ma zbadal. Musím zmiznúť. Bodaj ho. Je to isté. Je to isté. Ten gentleman je špicel, ktorého páni z reformného klubu poslali. To je ale lotrovstvo stopovať môjho pána. No počkajte. No počkajte. To vám príde draho. Čo je to za loď? Carnatic. Carnatic? Veď mal odplávať už včera, nie? Máte pravdu, ale zistil som, že museli opravovať kotol. Odložili odchod na zajtra ráno. Veľmi dobre. Choďte na loď a objednajte 3 lístky. Áno. Prepáčte, Mr. Fogg, prečo 3? Zistili sme, že môj príbuzný tu už nežije. Odsťahoval sa do Holandska, tak tu musím zostať. Vylúčené. Veď by sa vás opäť zmocnili. Cestujete s nami do Európy. Ale nemôžem vás predsa takto obťažovať. Nikoho neobťažujete. A vaša prítomnosť nijako neohrožuje moju cestu. Passepartout, vykonajte, ako som povedal. Prosím. Ale, pozrime sa. Pán Špicel, aký si nadurdený. S pánmi z reformného klubu je to zrejme bledé. Oslovím ho. Ten bude pozerať. Hello! Hello, pán Fix. Dobrý deň. Dobrý deň. To ste vy? Rozhodli ste sa plávať s nami až do Ameriky? Áno. Ale nedajte sa vysmieť. Bači, viete, že Carnatic skôr dokončil opravy a namiesto zajtrajška odpláva už dnes večerou vozne. No, môjmu pánovi sa to výborne hodí. Ponáhľam sa, musím to oznámiť. Ale veď máte času až. Poďme niekam na pohárik. A máte pravdu. No, času dosť. No tak poďme.
Páchne to tu opiovým dymom. No tak, na zdravie. Na vaše zdravie. No, dopili sme, musím ísť. Počkajte, len počkajte. Čo chcete, pán Fix? Musím vám oznámiť niečo veľmi vážneho. Vážneho? O tom si pohovoríme zajtra. Dnes nemám čas. Ale počkajte, sadnite si. Uhádli ste, kto som. Nech ma parom vezme, ak nie. Tak vám niečo poviem. To je dobré. To je dobré. Tí páni nadarmo vyhadzujú peniaze, áno? Nadarmo? Aha. Čo je to za reč? Zrejme neviete, o akú čiastku ide. Vie. Veľmi dobre vie. O 20 000 libier. 50 000. Akože? Uh-huh. Že by sa bol pán Fog odvážil staviť o 50 000. No dobre. Ďalší dôvod k tomu, aby som s vami nestrácal čas. Haló, doneste nám ešte fľašu brandy. Veru, 50 000. No, sadnite si ešte. Ak budem mať úspech, získam odmenu 2 000. Pomôžete mi? Dám vám z nich 500. Čo mi to tu rozprávate? Nestačí vám, že sa plazíte za mojím pánom a podozrievate ho? Hambím sa za tých vašich pánov. Prosím vás, čo tým chcete povedať? Na zdravie. Na zdravie. Vravíte? Pomáhať vám? Áno. Ak mi pomôžete zdržať pána Fogga v Hongkongu niekoľko dní. Je to svinstvo. Je to svinstvo olúpiť mojho pána. Vytiahnuť mu z vrecka peniaze. Práve to chcem dokázať. Ale to je číre lúpictvo. A to sú gentlemani. To sú gentlemani a kamaráti. Kamaráti. Členovia reformného klubu. Pamätajte si aj vy, pán Fix. Môj pán je čestný muž. A keď sa raz staví, tak tú stavku chce aj poctivo vyhrať. Ale za koho ma vlastne pokladáte? Mám do toho za špicla reformného klubu, ktorý kontroluje cestovný program môjho pána. A to je práve to pokorujúce. Tak on o ničom nevie? Tak je. Nie som agentom reformného klubu. A? Som policajný inšpektor. Vy? Vy, policajný inšpektor? Tu je moja legitimácia. Stávka pána Fogga je len zámienka. Ale prečo? Počúvajte. Prečo? No. 28. októbra ukradol istý človek v anglickej banke 50 000 libier. Jeho popis sa presne zhoduje s osobou pána Fogga. Prestaňte! No. Prestaňte, pán! Pán Fogg je najčestnejší človek na svete! Čo vy o tom viete? Veď ho vôbec nepoznáte. Podozrivo náhle ste opustili Londýn. Bez batožiny, ale s plným vakom bankoviek. A vy si trúfate tvrdiť, že je čestný? Áno! Chcete byť zaistený ako spoluvinník? Počúvajte, Fix. Pán Fix. Čo vy vlastne chcete odo mňa? Maličkosť. Na zdravie. Počúvajte. Dosiaľ som nedostal zatýkač. Musíte mi ho teda pomôcť zdržať. Ja? Ježe mám... Áno, rozdelím sa s vami o odmenu. Ha? Nikdy! Pán Fix, i keby všetko to, počúvajte, všetko to, čo s ním povedali, bola pravda, čo popieram, som v jeho službách, je dobrý a šlachetný, a zradiť ho
nikdy ani za všetky poklady sveta. Odmietate? Odmietam. Zabudnime teda na všetko a napíme sa. Napíme sa. Konečne. Je opitý namol. Bude tu spať a nebude môcť upozorniť Foga, že odchod lode stanovili na skorší termín. Tak. Carnatic teda odplával už včera večer. Ach, to je hrozné. Je to síce mrzutá záležitosť, ale nič viac. Dobrý deň. Nie ste, pane, podobne ako ja jedným z cestujúcich z Rangúnu, ktorý prišiel včera? Som, ale nemám tú čest. Prepáčte mi, pane, hľadám vášho sluhu. Viete azda, kde je? Akože, azda nie je s vami? Nie, od včera sme ho nevideli. Že by nastúpil na Carnatic bez nás? Ja tiež. Je to veľmi mrzuté. Odplávali bez toho, aby niekoho upozornili. A teraz musíme čakať celých 8 dní na ďalší párník. Nijaké obavy. Sú aj iné lode v prístave. Aspoň sa mi tak zdá. Prepáčte, že som vyrušil. To je neuveriteľné. Ten chlap nemá nerv. Hľadáte za nejakú loď, pane? Toto je vaša loď? Áno, pane. Najlepšia z celej obchodnej flotily. Pláva dobre? A budete spokojní. Zrejme ide o malú plavbu na mori. Nie, o cestu. O cestu? Môžete ma prepraviť do Yokohamy? Vy určite žartujete. Vôbec nie. Najneskôr 14. musím byť v Yokohame, aby som stihol parník do San Francisca. Ľutujem, ale to je nemožné. Ponúkam vám 100 libier denne a odmenu 200 libier, ak doplávame včas. Myslíte to vážne? Úplne vážne. Nemáte strach? S vami nie, pán Fok. Tak čo, pán kapitán? Nie. Nemôžem obetovať mužstvo, loď a seba na tak dlhej ceste v tomto čase. Len dobre porozmýšľajte. Mohlo by sa to azda urobiť ináč. Ako? Že by sme plávali do Nagasaki na južnom cípe Japonska, alebo ešte lepšie, do Šanghaja. To je iba 1500 kilometrov a nevzdialíme sa od čínskych brehov. Bola by to výhoda, lebo na sever nás poniesie priazivý morský prúd. Pán kapitán, musím v Yokohame nasadnúť na americký parník. Čo by som teda robil v Šanghaji? To je preca jasné. Parník do San Francisca nevychádza z Yokohamy, zastavuje tam síce, ale východným prístavom je Šanghaj. Ste si úplne istí? Bezpečne. Kedy odchádza parník do Šanghaja? 11. o 7. večer. Máte 4 dní času, teda 96 hodín. A pri rýchlosti 15 kilometrov môžeme byť v Šanghaji na čas. Kedy môžete vyplávať? O hodinu, len čo nakúpim potraviny a pripravím loď. Dohodnuté. Ste majiteľom lode? Áno, som John Bensby, majiteľ tankadéry. Chcete zálohu? No, ak mi môžete. Tu je 200 libier. Dobrý deň. Pane, ak by ste chceli využiť príležitosť, odchádzame do Šanghaja. Tisíckrát ďakujem, práve som vás chcel o to požiadať. Dobre, o pol hodinu budeme na palube. Ale čo náš úbohý Žán? Urobím preň všetko, čo len budem môcť. Milý priateľu, alkohol je pliagou ľudstva. Vieš, čo sa so mnou stalo? Prebral som sa večer s jedinou myšlienkou. Carnatic.
a v poslednej chvíli som dobehol k odchádzajúcej lodi. Ráno som vytrezvel. Pána Foga a slečnú Audu som však na palube nenašiel. Strašne. Až vtedy som si uvedomil, že v opojení som im neoznámil predčasný odchod lode. Čo som to len urobil? Och, ten zradca, ten podliak, detektív Fix, preto ma opil. Pán Fog je úplne zničený. Celá stávka stratená. Ech, Fix. Nech sa mi len dostane ten kvietok ešte raz do ruky, bude to strašné účtovanie. Ale ako nájdem svojho pána v cudzej zemi, bez haliera? Mal som však šťastie. Vstúpil som do služieb cirkusu v Yokohame, ktorý mal o niekoľko dní odísť na zájazd do Ameriky. A tam, na predstavení, len si predstavte, zočil som pána Foga so slečnou. No, boli sme zase všetci spolu a naša cesta okolo sveta pokračovala. Ale, pán Fix! Aló! Ja! Dosť! Skončili ste žal. Predbežne áno. Tak si teda pohovorím. Ja vás. V záujme vášho pána. No a to som zvedavý. Sadnite si. Ach, vyplatili ste ma. Dobre, počítal som s tým. Doteraz som bol protivníkom pána Foga. Od dneška som ochrancom jeho horie. No konečne. Pokladáte ho teda za poctivca? Nie. Pokladám ho za podvodníka. Počúvajte, ak ešte No, ticho. Nevstávajte a počúvajte. Pokiaľ bol na anglickom území, čakal som na zatykač. A všemožne som ho zdržiaval. Poštval som na neho bombejských kňazov, vás som opil a docielil, že zmeškal parník do Yokohamy. Teraz však pán Fok mierí do Anglie. Pôjdem s ním až tam. A budem odstraňovať všetky prekážky, aby mohol cestovať rýchlejšie. Budeme teda priatelia? Priatelia? Aha. Nie. Aha. Nie. Spojenci a zda. Ale to vám hovorím. Pri najmenšom pokuse o zradu zlomím vám väzy. Dohodnuté. Dobre nám to ide. Ani by som nepovedal, veď už prehrávate. Mám na mysli cestu okolo sveta. Ach, tak. A teraz pozor, páni. Ja by som hral inú farbu. Ale pozrime sa. To ste vy, pán Angličan. Budem hrať, ako chcem. Ja by som rozhodne hral ináč. Neviete hrať. Potom viem niečo iného. Môžete sa o to pokúsiť. Syn Johna Bulla. To je urážka. Vraj hrám nesprávne. Žiadam satisfakciu. OK, kedy, ak len chcete. Pane, okolnosti ma nútia ponáhľať sa do Európy. A akákoľvek strata času by veľmi poškodila moju vec. No, a čo mám robiť? Vyhľadám vás, len čo si vybavím veci, ktoré ma volajú do Európy. Skutočne? Chcete sa so mnou stretnúť o 6 mesiacov? Prečo nie o 6 rokov? Povedal som o 6 mesiacov. A na schôdzku prídem presne. Púhavý hovorka, nič iného. Alebo hneď, alebo nikdy. Dobre. Idete do Omahy? Čo je vám do toho? Poznáte plán Krík? Nie. Následujúca stanica. O hodinu sme tam. Vlak čaká 10 minút a v tomto čase je možné niekoľko razy vystreliť. Súhlasím. Vystúpime v plán Kríku. Dúfam, že tam aj zostanete. Kto vie, pane? Pani,
Páni, prosím nevystupovať. Prečo? Sprievodca oznámil, že máme 10 minút meškanie. Vlak pokračuje v ceste. Ja mám však s týmto pánom súboj. Ak chcete, môžete sa byť počas jazdy. To by sa asi pánovi nehodilo. Naopak, hodí sa mi to. Môžu pre nás vyprázdniť jedno kupé. Jean? Prosím? Zariate to, prosím. Až teraz vidím, že sme skutočne v Amerike. Nie, prosím. Tu sú pištole. V uličke vagóna môžete kráčať a pri prvom zapísknutí lokomotívy strieľajte. Pištoľ mám vlastnú, inak prijímam vaše podmienky. Vlak prepadli Indiáni! Vlak nemá strojvodcu! Indiáni ho pohanili. Ak vlak nezastavíme, sme stratení. Zastavíme. Zostaňte na mieste, toto je moja vec. Prejdem po strechách vagónu až k lokomotíve a odpojím ju od vozňov. Už stojíme. Prosím vás, zistite, či je všetko v poriadku. Áno. Pomôžem pri obvezovaní ranených. Jean! Pán Jean! Jean Passepartout! Čo je s Jeanom? Nikde som ho nenašiel. Stratili sa traja cestujúci. Čo, ak ich zajali Indiáni? Je to veľmi pravdepodobné. Aha! Už dorazil oddiel vojsk. Nájdem ho, živého či mŕtvého. Ach, pán Fogg, vy ste... Živého, ak pravda, nebudeme strácať čas. Musím vyhľadať veliteľa vojakov. Kde je váš veliteľ? Kapitán Kearney. Traja cestujúci zmizli. Mŕtvi? Mŕtvi alebo zajatí, to nie je práve isté. Máte v úmysle prenasledovať Sioux? Je to vážna vec, pane. Indiani môžu byť až z Arkansasu. A ja nesmiem opustiť pevnosť. Pane... Ide tu o život troch ľudí. Snáď, ale či môžem riskovať život 50, aby som troch zachránil? Neviem, či môžete, ale jednako je to vaša povinnosť. Pane, nikto tu nemá právo poučovať ma o povinnostiach. Dobre, pôjdem sám. Vy, pane, chcete sám prenasledovať Indiánov? A chcete jazda nechať zahynúť muža, ktorý nás všetkých zachránil? No, nepôjdete však sám. Niekoľko dobrovoľníkov. Ďakujem. Vyberiem však iba 30. Ďakujem vám, pán kapitán. Dovoľte, aby som išiel s vami. Konajte, ako myslíte. Ale veľmi by ste si ma zaviazali, keby ste zostali pri pani Aude. Čo, ak sa niečo stane? Zostanem. Ďakujem vám. A teraz, páni, ideme. Máme tu kone. Prosím nasadať. Jean je chlapík. Vyslobodil sa sám a dal sa do nerovného boja s únoscami. A v tom sme pricválali my s vojakmi a Indiáni ušli. Ste chlapík, Jean? Ďakujem, pane. Ale nebyť vašej pomoci, premohli by nás a už by ste nás neboli dohonili. Po vašom odchode vrátila sa lokomotíva. Strojvodca prišiel k vedomiu a vrátil sa do stanice. Pretože vlak mal veľké meškanie, nechceli na vás čakať. Odpojené vozne pripli a odjachali. Kedy ide ďalší vlak? Až dnes večer. Tak. Pane, vy sa skutočne tak ponáhľate? Skutočne. Keby vaša cesta nebola prerušená útokom Indiánov, boli by ste v New Yorku včas? Áno, 12 hodín pred odchodom parníka. 8 hodín meškania do nasledujúceho vlaku. Ale dajú sa získať. Chcete sa o to pokúsiť? Pešo? Nie, na saniach. Na plachtových saniach. Jeden muž mi poradil tento dopravný prostriedok. Výborne. Dovete ho sem. Dostane riadnu odmenu.
40 minút nám chýbalo. Parník do Liverpoolu odišiel. A tým padla vaša posledná nádej na výhru. Akože posledná nádej. Veď sme ešte nič nepodnikli. Pozrite sa. Tam na kraji. Vidíte tie mohutné chuchvalce dymu? Správne. Zrejme sa pripravujú na odchod. Ideme. Kapitán? To som ja. Som Files Fogg z Londýna. Andrew Speedy z Cardiffu. Kedy odchádzate? O hodinu. A mierite? Do Bordeaux. Za kým nákladom? Bez nákladu idem na východ. Koľko cestujú? Ani jeden, nikdy nemám cestujúcich, je to ničomný a hubatý tovar. Chcete ma s troma osobami prepraviť do Liverpoolu? Do Liverpoolu? Prečo nie do Číny? Povedal som do Liverpoolu. Nie. Nie? Nie. Mám smer Bordeaux, pôjdem teda do Bordeaux. Za nijakú cenu? Za nijakú cenu. Kúpim vašu loď. Nie. Chceli by ste ma odviesť do Bordeaux? Nie, ani keby ste mi ponúkli $200 za osobu. Ponúkam vám 2000. Za osobu? Za osobu? A sme štyria. Odchádzam o 9. A ak tu budete na čas... O 9. sme na palube. 8000 dolárov. Hrozné, hrozné. Počúvajte, tu sú peniaze. Podplatíte celú posádku. Musíme uväzniť kapitána Speedyho a zmeniť smer plavby na Liverpool. To je nápad. Konajte. Fok, dochádza na uhlie. Ste si istý? Nezabúdajte, že po uväznení kapitána plávame plnou parou. A zásoba bola iba na cestu do Bordeaux. Uvidíme. Ak sa môj pán dostane aj z tohoto, tak už potom ozaj neviem, čo by nedokázal. Zásoba uhlia stačí už iba na jeden deň. Kúriť naplno ďalej. Pýtam sa, kde sme? 1300 kilometrov od Liverpoolu. Pirát! Pirát! Poslal som po vás, pane. Morský lupič! Poslal som po vás, aby som vám ponúkol kúpu lode. Nie, nie, nie! U všetkých diablov nie! Tisíckrát nie! Som nútený ju spáliť. Čože? Spáliť moju loď? Loď, ktorá má cenu 50 000 dolárov? Tu je 60 000. Ale železný trup, ten zostane môj. Trup a stroje, pane. Dohodnuté. Neuveriteľné. Utratil už viac ako 20 000 libier a k tomu ešte necháva kapitánovi trup aj stroje. Nie teda pravda, že ukradol v banke 50 000? Mužstvo, vytrhajte všetko vnútorné zariadenie. Všetko drevo, čo nie je potrebné a... Pod kotle! Konečne. Jo, konečne sme na pevnine v Liverpoole. Ste pán Files Fogg? Áno, pane. To predsa viete. Mene kráľovnej vás zatýkam.
Ja som príčinou všetkého. Vedel som, kto je Fix a neupozornil som pána Foga. Pre mňa prehral stávku. Pán Fix konal len svoju povinnosť. Či už je pán Fog vinný, alebo nie. Poďme na colnicu, kam ho odviedli. Je sobota 21. decembra. 80. deň. Jedna hodina. Ech, dostať tak toho mizerného Fixa ešte raz do rúk. Pane, odpuste. Tá hrozná podoba. Skutočný zlodej bol zaistený pred troma dňami. Ste voľní. Tak je to teda. Rom do toho. To bolo najlepšie použitie anglických pestí. Ale zaslúžil by si nepomerne viac. Nie času. I hneď na stanicu. Ešte môžeme stihnúť. Jean, tu sú peniaze. Dajte ich strojvodcovi, ak príde na čas. Je to definitívne. Prehral som. Prišli sme neskôr o 5 minút. Pane, prečo ma nepreklínate? Kľudne ste spali. Kľudne vstávate. Je to predsa mojou vinou, že ste... Nikoho neviním. Choďte, Jean. Vstúpte. Pani, nemôžem nič robiť. Nemám vlivu na svojho pána. Ale ja zdaví... Aký vliv by som mohla mať ja? Pán Fog nikoho nechápe. Či si niekedy uvedomil moju bezhraničnú vďačnosť? Čítaj niekedy v mojom srdci. Priateľu, ani na okamih ho nesmiete opustiť. Myslíte, že chce večer so mnou hovoriť? Áno, pani. Pravdepodobne chce zabezpečiť vaše postavenie v Anglicku. Uvidíme. Ďalej. Pani Auda, môžete mi odpustiť, že som vás odviezol do Anglicka? Ja, pane. Dovolte mi, aby som dohovoril. Keď som sa rozhodol odviezť vás zo zeme, ktorá sa vám stala nebezpečnou, bol som bohatý. Počítal som, že vám dám k dispozícii čas svojho majetku. Dnes som však zničený. Viem to, pane. Ale ja mám k vám tiež otázku. Môžete mi odpustiť, že som išla s vami a stala sa tak príčinou oneskorenia, ktoré završilo vašu skazu. Pani Auda, v Indii ste nemohli zostať. Vaša záchrana pred náboženskými fanatikmi musela byť úplná. A vy, pane, neuspokojili ste sa s tým, že ste ma vytrhli zo sídiel strašnej smrti, ale chceli ste mi zabezpečiť aj existenciu v Anglicku. Áno, pani. Ale udalosti sa vyvinuli v môj neprospech. Napriek tomu však dovolte mi odovzdať vám drobnosť, ktorá mi zostala. Ale ako sa chcete vyporiadať s osudom, ktorý vás čaká? Tak... ako sa patrí.
Je mi vás ľúto, pane. Osamelosť je smutná vec. Či nie srdca, jediného srdca, ktoré by s vami cítilo? Hovorí sa predsa, že vo dvojici sa nešťastie ľahšie znáša. To sa len hovorí, pani. Pán Fok, chcete mať príbuznú a súčasne priateľku. Chcete ma za ženu? Jean! Jean! Prosím, prosím, pani, prosím. Jean, utekajte k pátrovi Wilsonovi a zabezpečte na zajtrajší pondelok svadobný obrad. Už aj letím. Pane! Pane! Čo sa stalo? A pane, svadba je nemožná. Nemožná? Nemožná zajtra. Prečo? Pretože zajtra je nedeľa. Pondelok. Nie. Dnes je sobota. To nie je možné. Ale áno. Zmýlili ste sa o deň. Pricestovali sme o 24 hodiny skôr. A teraz vám už zostáva len 20 minút. Nie. 10 minút, aby ste došli do reformného klubu. Jean, ako je to možné? 8 hodín, 45 minút. Pán Fok vstupuje do reformného klubu. Všetci sú omráčení. Náš pán vyhráva stávku. Dobre, ale ako je to možné? To je tak, pani Alda. Pán Fok získal celý jeden deň, pretože konal cestu okolo sveta smerom na východ. Cestou išiel neustále v ústretí slnku. Pri obídení celej zemeguly je to presne 24 hodín. Náš pán teda urobil cestu okolo sveta za 79 áno, dní. A vyhral 20 000 libier šterlingov a k tomu krásnu paniu. Milý priateľu, prežíval si s nami cestu okolo sveta. V našom storočí bola skutočne neuveriteľná. V tvojich dňoch je maličkosťou. Všetko sa zrýchľuje. Zrýchľuje sa aj vaša snaha dobudovať krajší zajtrajšok. No. Vraciam sa teda medzi žlté stránky. Vtisnem sa medzi zväzky knižnice. Ale verím, že zostanem v pamäti mnohých z vás ako stopa, ktorú vytlačila minulá spoločnosť na ceste k svojim veľkým premenám.